Ahojte, ja som Zajo a pred 13 mesiacmi som sedel vo vlaku s tromi kamošmi, ktorých som spoznal vlastne v ten deň, tak ak až takí veľkí kamoši sme neboli. Sedeli sme teda vo vlaku, zamýšľali sme sa nad tým, že vyrobíme laserovú prekážkovú dráhu pre malé deti. No a potom sme teda zmenili názor a radšej sme vyrobili zariadenie pre nevidiacich, ktorým nejakým spôsobom pomáha uľahčovať ich život. A myslím si, že k tomuto celému ma doviedla taká obrovská zhoda náhod a správnych rozhodnutí. A ja, dovolte mi teda podeliť sa s vami o to, že čo sa vlastne stalo. Celé to pre mňa začalo pred rokom a pol, kedy som sa nechal nahovoriť mojou kamoškou Dadou, aby som sa prihlásil do takej organizácie, ktorá sa volá Nexteria. Pozdravujem Tomáša Hasalu. A že ono je to vlastne celé fajn a bude to dobré, až tak som nevedel, že čo sa tam robí, ale predsa len som sa prihlásil a zistil som, že je to super. A v Nexterii funguje taký systém, že väčšina študentov má takého svojho mentora. Mentor to je taký psychológ, iba sa to tak nevolá, lebo by sa za to možno niekto hanbil. A teda mojou mentorkou je dodnes Mirka. A ja som jedno štvrtkové po obede, alebo priam štvrtkový večer, sedel s Mirkou na čaji pri koláčiku a rozprávali sme sa o tom, že čo ma vlastne trápi a čo by som chcel robiť a tak, a že s tým sa mi darí, s tým sa nedarí, rozumiete, ako u psychologa. A v takej tichšej chvíli, keď som sa zamýšľal, ona sa tiež zamýšľala, sa z druhého konca miestnosti ozval Maxo. Hej? Tak to vyzeral vtedy, tak to vyzerá dneska. A on hovorí, že Zajo, že ty si programátor, že? A nejdeš s nami zajtra na Startup Weekend? Ja na neho pozerám, že si robíš srandu, čo je to vôbec Startup Weekend? Kto si ty, hej? Ja som ho predtým vôbec nepoznal, iba som tušil, že asi tak, keď tam sedí s Mirkou v jej byte, tak asi je to jej priateľ. Lebo teda Mirka je fajn baba a tak. A on mi teda toto povedal a on mi v skratke vysvetlil, že čo to vlastne je, že by sme išli do Viedne, že to stojí 50 eur, čo pre mňa bolo celkom veľa, ale že tam môžem nekonečne veľa jesť celý víkend. Takže ja som všetkými desiatimi som bol za a išiel som teraz s ním a ešte spolu s ďalšími tromi ľuďmi na Startup Weekend vo Viedni. A tam sme teda vyrobili niečo. A teda vyrobili sme práve ten bedsuit, o ktorom som teda už niečo povedal, ale často, keď tento príbeh rozprávam, tak sa stretávam s tým, že ľudia sú takí, že aha, že a čo to vlastne je ten Startup Weekend? No Startup Weekend je taká iniciatíva celosvetová a sú to také maličké udalosti, ktoré sa konajú v mestách po celom svete. Napríklad asi o mesiac to bude v Košiciach a každý rok je to v Bratislave. A funguje to tak, že v piatok večer príde 60 až 100 ľudí a niektorí z nich majú také nejaké nápady, niečo, čo možno v svete ešte nie je a radi by to urobili. No, odprezentujú ostatným, potom sa hlasuje nejako za najlepšie nápady a rozdelia sa nakoniec piatok večer do tímov a pracujú na tom v podstate non-stop až do nedele po obede, kedy sa od nich ako si očakáva, že by niečo mohli mať hotové. A potom sa to predstavuje pred normálne odbornou porotou, prípadnými budúcimi spolupracovníkmi, investormi, proste pred zaujímavými ľuďmi. A my sme práve na takomto Startup Weekende vo Viedni založili Bedsuit. A ten Bedsuit je teda to zariadenie pre nevidiacich, ktoré je to taká krabička na ruku, ktorú si nevidiaci alebo slabozraky teda nasadí a vpredu to má taký senzor, ako vidíte na obrázku. A on to vysiela vlny a zisťuje, že ako ďaleko je najbližší predmet pred tým, sa vlna sa nejako odrazí a na základe toho to vibruje. To znamená, že si to môžete predstaviť ako taký parkovací senzor pre nevidiacich. Hej, čím bližšie to je, tým silnejšie to vibruje. A nevidiacim to dáva ďalší zmysel alebo ďalší dojem, ktorý predtým nemali úplne šancu mať, pretože slepecká palica, ktorú bežne používajú, im nedáva kompletnú informáciu, napriek tomu, že im dáva naozaj bohate tej informácie. A tiež Bedsuit má oproti nej kopu iných výhod, napríklad, že slepecká palica bráni nárazom iba vlastne od pása nižšie. Keď idete po ulici a občas sú na Slovensku aj v Bratislave také konáre z plotu trčia, a ono to môže byť celkom nepríjemné, keď ich vlastne nevidíte.
A práve s takýmito situáciami, alebo podobne, keď nevidiaci spadne alebo niečo, tak to zariadenie to vie detekovať a prípadne zavolať pomoc, keď je to potrebné alebo keď nastane nejaká núdzová situácia. Takže takáto je nejaká tá myšlienka a my sme niečo urobili a vtedy po tom startup víkende to robilo ani nie polovicu z tých vecí, čo som povedal, ale niečo to robilo a to bolo fajn. A ja som prišiel domov, všetci o tom vedeli, že wow, boli ste na Facebooku, vyhrali sme ani neviem koľkaté miesto, ale asi to nejaké bolo. A došiel som domov a hovorím mame, že, oh, že bol som na startup víkende, že založili sme startup, je to super. A mamka taká, že ty končíš so školou, ty ideš pracovať. A ja, že mami, že je to trošku o inom. A toto bol problém, s ktorým som sa stretol nielen u svojej mami, ale skoro u každého, s kým som sa o tomto rozprával, že nie úplne rozumeli tomu, že čo to vlastne taký startup je. A dokonca často, keď som sa o tom s niekým bavil, kto už o startupoch niečo počul, tak mali práve taký negatívny dojem z toho, že startupisti, viete, to sú takí ľudia, čo dojdu, že ahojte, robím startup, uvoľnite mi cestu. Hej? Kde sme? Bol som na startup víkendoch, startup meetingoch, chodím na startup konferencie, založil som 3 startupy a idem up, ako startup. No lenže práve toto nie je to, čo pre mňa alebo pre nás becujte slovo startup znamená. Znamená pre nás niečo úplne iné. Znamená to pre nás, že nejaký človek má nejaký nápad, myšlienku, niečo, čo v svete ešte nie je alebo to nie je také dobré, ako by chcel. A on si povie, že OK, tak idem to urobiť, hej, a postaví sa od toho pracovného stola alebo prestane hrať počítačové hry po škole a bude namiesto toho chodiť niekam s nejakými známymi, kamošmi a robiť na niečom takomto. Že bude mať konkrétny cieľ, že OK, poďme urobiť takéto niečo, čo by malo robiť zase niečo iné. A startup je pre nás niečo odlišné aj z toho pracovného hľadiska, pretože startup pre nás nie je, alebo podľa nás nie je práca, do ktorej idete o 8 ráno, o 4 odchádzate a potom idete 2 hodiny nadávať do krčmy na politiku. Ale startup je naozaj činnosť, je to skôr životný štýl a venujete sa tomu od minus nekonečná do nekonečná. Proste celý deň na to myslíte, je to vaša vášeň a vy musíte naozaj chcieť, aby to, čo robíte, sa stalo. Hej? No a práve toto podľa mňa sme robili a dodnes robíme v Becujte. No a keď sme teda ale prišli z toho startup víkendu, tak sme mali nejaký prvý prototyp, potom sme do týždňa niečo iné vymysleli, bolo to o niečo lepšie a sme to tak nejak začali ukazovať ľuďom, že čo si o tom budú myslieť. Hej? A stretli sme sa s takým feedbackom, že OK chalani, že to je fajn a že no, keď to vyjde, tak mi to dajte, lebo však o 2 roky to bude možno z Číny dovážané, o 3 roky bohatí v Nemecku si to kúpia a o 5 rokov možno u nás na Alze. No lenže to bol ten rozdiel a to je podľa mňa často rozdiel v tých startupoch, že my sme to akože mali tu, mali sme to teraz. Hej? My sme prišli za tým nevidiacím v parku, čo sme naozaj často robili, dali sme mu to zariadenie do ruky v ten deň, v ten moment, ako tam stál. A povedali sme mu, OK, povedz nám, čo si o tom myslíš. A on si ho zobral do ruky, nasadil si ho a vyskúšal si to, povedal nám, čo si o tom myslíme. My sme opravili to, čo nám povedal, že je úplne zle, čo bolo často skoro všetko. A potom sme mu kľudne aj povedali, že OK, tak nechaj si to na nejaký týždeň alebo tak a povedz nám, že aký z toho budeš mať pocit. A často to aj urobili a robíme to dodnes. A to je ten rozdiel, že ono to už je, že myslíme to naozaj vážne a vtedy sme mali ten prvý pocit zadosťučinenia, že keď sme niekomu rozprávali, že no, došli sme za tým a dali sme mu to do ruky, tak naozaj si ľudia začali akoby myslieť, že no, chalani, že vy to asi myslíte vážne, keď ste niečo niekomu už aj dali. A to je tá dobrá stránka, čo sa diala. Lenže malo to aj takú jednu veľmi negatívnu stránku, že my sme sa často stretávali s takými problémami, ktoré vyzerali zhruba takto. Pretože vy chcete zapojiť nejakú súčiastku a teraz si vygooglite, ako sa to robí. Hej, zapoj káblik A do bodu B. To zapojíte, ono to nefunguje. Tak čo budete teraz robiť? Hej? No tak otvoríte druhý výsel v Google, lebo prvý bol reklama. A ten vám povie, že zapojí z bodu A do bodu C niečo. A ono to stále nefunguje a vy akože absolútne netušíte nič a trávite naozaj veľa času nad tým, že vôbec rozmýšľate, že čo sa deje zle a čo by ste inak mohli robiť, skúšate iné prístupy. A
potom zistíte, že chyba bola niekde úplne inde, napríklad, že ste to celé nemali zapojené do elektriny. Hej? Ale, tak nejak a strávite tým naozaj dlhé hodiny. A ďalšia z nevýhod bola aj to, že to nebolo len to, že niečo bolo náročné, my sme sa často museli aj vracať, pretože napríklad minulé leto som ja pracoval s takou jednou knižnicou. Viete, knižnica v programovaní, to je niečo také, že to si tak akože nasypete a potom to môžete používať. To je taký arzenál zbraní. A teraz, ja som niečo programoval 3 týždne, každý deň, asi ako bežná pracovná doba, iba trošku dlhšie, lebo pomedzi to však obedy a tak. A na konci tých 3 týždňov som zistil, že tá knižnica vôbec nevie urobiť to, čo my vlastne chceme, že to je čistý nezmysel. Takže som normálne zahodil všetko, čo som robil a asi za 20 minút som naprogramoval niečo, čo bolo z 80% tak dobré, ako to, čo sme mali predtým. A vtedy sa tak začnete zamýšľať, že je ten čas naozaj tak dobre investovaný, že akože možno to bolo tým, že sme trochu amatéri a tak, ale vtedy človek príde k takým rozpakom, že stojí to naozaj za to, je to naozaj, akože robíme to vôbec dobre? No, myslíme si, že áno, pretože sme sa o tom často presvedčili práve vtedy, keď sme si skôr, než sme nad tým strávili tie dlhé hodiny, uvedomili, že tak skúsme sa na to pozrieť trošku inak. Lebo rozumiete, keď robíte na takomto niečom, tak vy naozaj potrebujete, aby to bolo hotové teraz. Možno, že si nemôžete dovoliť novú súčiastku, nemôžete čakať na to, kým vám dojde za ten mesiac z tej Číny. A teda vy máte taký nejaký zase, máte akože arzenál tých súčiastok, čo tam máte a máte zase nejaké množstvo káblikov a máte nejaký cieľ, že čo by to malo na konci robiť. A nič medzi tým, že vy naozaj musíte vymyslieť, že ako to teraz zapojím, aby to robilo toto. A často tie prístupy môžu byť úplne iné, ale pritom niektorý z nich je oveľa lepší. A pri takomto rozmýšľaní som sa naučil, že je oveľa lepšie, keď človek pracuje s niekým. A tým s niekým, nemyslím, že akože niekoho iného mám v týme, vždy sme boli viacerí v tom týme, ale s niekým, kto sa naozaj rozumie tomu, čo robím. Pretože keď akože biznisákovi poviem, že no počuj Maxo, že ja mám takýto problém, to mi tu nefunguje, a on že, Maxo hovorí, že no Zajo, tak neviem, skús tu dať bodkočiarku, želám ti veľa šťastia s riešením a v skutočnosti, keď sa s takýmto biznisovým človekom rozprávate o nejakom programátorskom probléme, tak absolútne netuší, čo mu hovoríte a iba tak vám akože dáva nejaké potvorné rečičky. A práve keď máte nejakého parťáka, čo sa do toho rozumie, tak to vie byť oveľa jednoduchšie, pretože on sa díva na tie problémy inými očami. Lebo tie problémy, pred ktorými sme stáli, boli často veľmi jednoduché. Napríklad, predstavte si, že stojíte hodinu pred mikrovlnkou a strašne rozmýšľate, že ako by sa tak mohla dať otvoriť. Hej? Proste pozeráte na to, neviem, googlite to a tak. A potom sa spýtate parťáka, že počuj, že čo ja viem, že nemáš nápad, že ako by sa to dalo otvoriť? A on vám povie, že skús tlačítko otvárania. A vy ho akože zmačnete a potom budete, že wow, no to funguje. A naozaj to, čo sme robili, sme sa občas presvedčili, že to sa môže stať, že to nie je celé vtip s tou mikrovlnkou. Hej? Stávalo sa nám to s inými vecami, nevyrábali sme to z mikrovlniek a tak. Ale ten parťák nebol jediný človek, ktorý si myslím, že bol super na tom celom Becujte, pretože som si uvedomil, že práve pri práci alebo vďaka Becujtu som spoznal aj kopu iných ľudí s podobnými záujmami, s ktorými sa stretávam dodneska. Hej? Či už to boli tí programátori, dizajneri alebo neviem čo, marketingoví ľudia, o ktorých nikto nevie vlastne čo robia. Na tom startup víkende, kde sme boli, alebo či to boli potom nejakí spolupracovníci, ktorí sa medzi nami vystriedali, alebo či to boli ľudia, ktorým sme tieto výrobky naozaj dávali, áno, samotní nevidiaci, prosím pekne, ktorým dáte ten náramok, oni vám niečo povedia a popri tom vám porozprávajú celý svoj príbeh, ako sa dostali tam, kde sú dneska, čo sa im vlastne stalo. A ich príbehy boli často veľmi silné, častokrát aj smutné. A napriek tomu boli pre mňa veľmi inšpiratívni v tom, že oni sa vôbec nevzdali. Áno? Človek by k ním prišiel, si to vypočul a že fúha, že no, tak sorry, smutný život, no. Ale oni boli naozaj tí, u ktorých som videl najviac, že oni sa postavili a povedali si, že no a čo, hej? Ja chcem žiť a ja chcem, aby to bolo super a urobím preto naozaj všetko. A toto bolo to, čo
ma naozaj zarazilo, keď som si všimol, že u iných ľudí neúplne funguje, pretože veľakrát to je také, že aj u mladých, aj u starých, že som na to príliš mladý, som na to príliš starý, neviem programovať, nemám na to čas, nemám na to peniaze, neviem si urobiť vodičák, mama mi to nedovolí, alebo hoci čo iné, nechce sa mi vstať. No lenže toto všetko sú pre mňa, alebo podľa mňa, iba také výhovorky, ktoré si akože tlačíme do hlavy a nás potom tak nejakým spôsobom dole pri našej nohe zdržujú, pretože myslím si, že nie je dôležité sa zamýšľať nad tým, že čo sa nedá a ako sa to nedá, pretože tých výhovorek sa nájde naozaj veľa, ale nad tým, že čo sa dá s tým, čo dokážete a ako sa to dá a kedy to už začnete robiť. Ano? A preto si myslím, že keď máte nejaký cieľ, ktorý by ste chceli uskutočniť, alebo nejaký sen, ktorý by ste si chceli splniť, alebo nejakú myšlienku, ktorú by ste chceli zrealizovať, tak by ste sa mali zamyslieť nad tým, že je na čase, aby ste sa prestali vyhovárať na všetky výhovorky, ktoré vám už napadli, ktoré vám ešte napadnú, pretože na to, aby ste niečo naozaj urobili, nemusíte byť veľký jadrový fyzik s tromi titulmi, nemusíte objaviť novú Ameriku. Stačí, aby ste chceli, aby ste to robili a potom sa to stane. Ďakujem.